Každý z vás teraz napíše tri mená. No a počkaj, koho mená to majú byť? Ako známeho alebo neznámeho? Ne, nejaké poriadne meno, víš, aby to niečo znamenalo, rozumíš? Aha, a môže byť také, že priezvisko? Ne, priezvisko, rodné meno, rodné. A prosím pekne, môžu byť dve rodné mená? Jak dve mená? No tak, ako v zahraničí, že Jean-Paul, Milan Rastislav, alebo Al Pacino. Al Pacino ne, taký už je. No, mne tu vychádza iba Attila. Víš čo, napíš to banána, potom to prečítaš. Dobre. Ale... Podľa mňa by to malo byť také pekné slovenské meno, ale aj nejaké slávnostné. Áno, áno, víš, to by malo byť také slávnostné meno, to musí byť meno, čo niečo znamená, rozumíš? A môj syn sa predsa nebude volať Jožo, alebo Fero, alebo Milan, alebo Béla. Béla Krasňanský, no to už by vyzeralo. No v tom prípade ostávajú iba dve mená, Konštantín a Metod. No, podľa mňa by to malo symbolizovať niečo rodinné a pritom slovenské. Jak to myslíš? No, napríklad taký Kazimír, alebo Svetopluk. Svetopluk Krasňanský, z toho ide strach. No, banán, čo máš ty? No, mne vychádza stále len banán. No. Počuj, a to sme v dajakom zelovoce, alebo kde? Tak to už sa rovno môže volať Hruška, alebo Marhula. Tebe sa čo nepáči, ha? Čo, keby sa aj volal Kalera? Čo, máš niečo proti zelenine? Alebo proti banánovi? Tak to povedz, povedz to! Je, banánko, sadni si. Banán, víš, že ja proti tvojmu menu nič nemám. Velice dobre to víš. Ale môj syn sa predsa nemôže volať banán. No dobre, a čo keby sa volal banán? Po mne, chápeš? A ja mám meno. Prcimír. Už stačilo, stačilo. Prestaňte písať. Zatiaľ sa bude tak pracovne volať, že Ali. Potom sa obudí.